A teraz vás už, milí diváci, pozývame sledovať záverečné tohtoročné vydanie magazínu Eurokry, ktorý bude pre vás malým prekvapením. Sledujte pozorne, pretože váš názor nám nie je ľahostajný. Príjemnú tú časť dňa, ktorú nás práve sledujete. Ak máte toľko hodín, koľko máme my. Ja hodinky nemám. No proste, ak je toľko hodín, koľko je. Tak, v tom prípade je to v poriadku, pretože... Práve sledujete... Normálne ako vždy. Euro. Ale Bibka, ako sa hovorí, do nového roka, s novou metlou. Ticho. Dobrý moderátor by mal byť osobnosťou, schopnou kedykoľvek improvizovať. Vítam vás pri sledovaní posledného tohto ročného čísla Eurokrik. Vítam vás pri sledovaní posledného čísla magazínu Eurokrik, ktorý... Vítam vás pri sledovaní posledného tohto ročného čísla magazínu Eurokrik, ktorý bude mať tak trochu hororový nádych. V tejto relácii sa vám totiž predstavia noví kandidáti na moderátorov relácie. Takže ak sa trochu bojíte, tak nás radšej nesledujte. Radšej to vypnite a zažnite si televízor o 20 minút, pardon. Je práve 9 hodín večer. Teda aspoň na vašich hodinkách začína Eurokrik. Krik! Predstavte si, my sme celúčičký deň tu na Slovensku pracovali. Ale dopracovali sme sa k výsledku a ja vás môžem privítať. Áno, Eurokrik je hotový. Niečo sa vám tu nezdá? Máte pravdu. Dnešný dvojtýždňek je netradičný. Nevidíme tu ani Andyho, ani Romana. A prečo? Pokiaľ ste si mysleli, že po tom našom vydarenom úvode sa budeme mordovať činkami alebo v joggingových úboroch ukazovať naše vytrénované svaly, nesmiete nás brať úplne vážne. Eurokriku. Môžeme to skúsiť spolu, nie? To bude trochu intimné, ale to nevadí. Môžete špiť, počkať. Ale pán, pardon. Ja musím povedať, že som tu iba takto náhodou. Ja som dneska došla na konkurs, no a všetko to spískali títo ľudia, čo tu takto sedia, vyvaľujú sa okolo. Moderátor musí byť originálny. Čo to bolo zase? Dnes je iný Eurokrik ako obyčajne. Robený formou konkurzu, takže vás všetkých veľmi dobre vítam na tejto prči. Neviem, či to bude prča aj pre nás všetky. Ale ináč ja vám želám príjemnú zábavu a my sa tu možno budeme baviť tiež. Ale človek mieni, pán Boh mení. Ale do. Ty počúvaj ma, ty už... Dobre, takže ja sa volám Andrej. To stačí zrejme. Ďuro, môžeš ísť? Ja som nula. Áno, vyzerá. No. Vyzerá. Takže moje meno je Libuša. A nebuďte veľmi prísni. Volám sa Zuzana Šebestová. Mám 25 rokov. A teraz by som mala na kameru ukázať. To je moje číslo. 12. Trošku veľké, no ale však zvládneme to. Naša dvojica moderátorská, to je Bibiana a Katarína. Katarína, vám chceš povedať aj čísla. Joj, čísla ty nemám rada, ale ja mám šťastnú 13 a Bibiana má šťastnú 15. Moje číslo je číslo 4, volám sa Monika a študujem žurnalistiku. No a to je asi práve dôvod, prečo by som chcela moderovať túto reláciu, pretože si myslím, že je to v podstate asi najprofesionálnejšie robená relácia vôbec na Slovensku v televízii. Hurá! Hurá! Ja som číslo 5, volám sa Jana, inak všetci mi hovoria Jana. Ja sa vás budem snažiť presvedčiť svojim identifikačným číslom 3. Volám sa Martina, študujem žurnalistiku a preto som sa vlastne rozhodla prihlásiť do tohto konkurzu. Tak, toto je číslo 2. Vraj to vyzerá ako otáznik, ale dvojka to som ja, volám sa Ľuba. Včera večer som varila špagety a vôbec som nedúfala, respektíve vôbec som nemyslela na to, že dnes budem celý deň sedieť tu v televízii. Sú lační, to je veľmi dobré.
Dneska ráno som sem prišla aj kvôli konkurzu, ale hlavne kvôli káve, ktorú majú tu na dole za 8,10 korun. A viete, že to nebol bohujaký zázrak? Nielen táto topánka má číslo 9, ale aj ja mám číslo 9. Volám sa Rado, no a pokúsim sa vylepšiť Eurokrik. Som jedna z tých, ktorí sa tu budú dnes snažiť získať vašu priazeň. Volám sa Zuzana, mám číslo 7. Ingrid je bez čísla, lebo ja som číslo 11, ona je tam prvá jednotka, ja som tá druhá jednotka. Zuzany sa nevzdám v žiadnom prípade, bez Zuzany ani na krok. Ja som Fialka a určite si viete myslieť, že som si to meno vymyslela kvôli konkurzu, ale nie je to preto. Andrej Plavka, Fialočka. Najnovšia moja verzia je, že to je preto, lebo keď sa naštvem, tak som strašne fialová. Fialočka, fialočka, čo tam robíš tu, oni? Ja sa jednoducho volám Alena a takto z detstva mi už ostalo, že Alenočka, fialočka. A určite ste si aj všimli, že som číslo 8, to je také číslo ako napríklad presýpacie hodiny. Ja sa volám Hana Chovancová a v tomto konkurze som dostala číslo 6. Nie je to moje šťastné číslo, moje šťastné číslo je 13, ale nevadí. Dnešným pořadem vás budou sprovázet detektív Oriešok pre Popolušku a inžinierka k debakci ptáčku hnízdo Mášová. Obetavý moderátor pracuje spoľahlivo aj v sťažených podmienkách a hravo stvárni kreatívne nápady režiséra. A čo je tam dušu dáš v tom boji divokom? Morty len! Aboj nebyť, ako byť otrokom! Stojí vysoká divá poľana, mať stará ohromných štínov, pod ňou dedina detvo volaná, mať plná vysokých finov. Tá stojka by mala byť? Scenár to hovorí, hlavne scenár to hovorí. Vieš ako, ja sa teraz z toho vyzúvam, lebo kto písal ten scenár, ja to tu len taký. Mesiačík veľký zlatistý, rozkával brezu na listy. Brezička, breza, riekni mi, prečo tak plačeš nosy dny? Pozrela breza do neba, otriasla slovy za seba, pritiekla listy k oporám, mesiačík, drohu, Obetavý moderátor spoľahlivo pracuje v sťažených podmienkach a hravo splní každý kreatívny nápad režiséra. No a veľmi dobrou vecou je súčasť... Ešte raz. No a veľmi dobrou vecou je súčasť anglického. To je austrálsky. A veľmi dobrou vecou je... A veľmi dobrou vecou je aj súčasť austrálskeho študijského víza 20 hodín. Veľmi dobrou vecou je aj, že súčasťou... Tam nemalo byť aj... No a veľmi dobrou vecou je aj to, Roman. Idem ja? Veľmi dobrou vecou je aj to, že súčasťou austrálskeho študijného víza je povolenie odpracovať 20 hodín mesačne. Denne. Týždenne. No dobre, tak týždenne. Okrem toho máte záruku, že budete naozaj rozprávať po anglicky, pretože okrem vás nebude v krúžku žiaden iný Slovák ani František Ringo Čech. To mne na dovolenke vždy chýba. Á, to víš, ale a okrem toho, tam budete mať prehľad o pracovnom programe, o študijnom programe, o... Čo si taký zelený? Tam mala byť zelená farba. Otoč! Ešte raz. Veľmi dobrou vecou je aj to, že súčasťou austrálskeho študijského víze... O tri. Pardon. Prepačte. Veľmi dobrou vecou je aj to, že súčasťou austrálskeho študentského víza je takzvané... Ja to nepoviem. Veľmi dobrou vetou... Už to nevydrží. Veľmi dobrou... Pustím. Veľmi dobrou vecou je aj to, že súčasťou austrálskeho študentského víza... Študentského do pekla! A veľmi dobrou vecou je aj to, že súčasťou austrálskeho študentského víza je povolenie na 20 hodín. Ale čo povolenie? Veľmi dobrou vecou je aj to, že... Sústreť sa. Ja tu vetu nikdy... Ja to poviem. No. Ideme. No a veľmi dobrou vecou... No a veľmi dobrou vecou je aj to, že súčasťou austrálskeho študentského víza je povolenie na prácu 20 hodín týždenne. Toto je najväčší problém. Dostať sa hore. Trpezlivosť je hlavnou cnosťou obľúbeného televízneho moderátora. Ak sa autorovi scenára niekedy zdá, že realizácia si vyžiada od moderátorov naozaj nemožné,
stlačíme stehienka k sebe, takisto aj kolienka k sebe a ruky musia byť takisto prirodzené. Všetko musí byť prirodzené, nič nesmie byť ostré. Zvyčajne ešte vždy nezarátal kreativitu režiséra, ktorý látku nie len uchopí, ale sa je aj zmocní. To je pekné, no ale príde toto a je hotovo. Dobrý moderátor tvorivé nápady neodmieta, ale priam očakáva, čo bude ďalej. Jak by ste sa na to dívala, kdyby třeba v tom filmu bola nejaká taková lehtivá scéna? Že by ste sa třeba musela slíct, jak by ste sa na to dívala? Ja! Jaba daba wá! Jaba daba wá! Jaba daba wá! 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 Au! Jaba daba jaj! Pohnutky redaktorky, ktorá hľadá vhodných adeptov do toho svojho televízneho projektu, bývajú príliš často odlišné od tých, ktoré nakoniec privedú dotyčných adeptov pred kamery. No a preto je veľmi dôležité objasniť si hneď na začiatku, o čo komu vlastne ide. Prečo by som to mala byť práve ja? No, lebo som mladá, už som uvádzala rôzne iné mládežnícke relácie, tak prečo nie práve túto? Jeden režisér mi vraví, že sa také zvláštne slovo na to používa. Rozkošacujem. No ale si myslím zase, že je to zaujímavé, pretože sa dozviete strašne veľa informácií, nemusíte čítať noviny. Máte čerstvé noviny? Pýtam, či máte čerstvé noviny. No. Ono sa hovorí, že pekné dievča väčšinou nebýva múdre. Áno, výnimky potvrdzujú pravidlo. Čiže čo z toho vyplýva? Že by mal byť moderátor múdry a pekný. Ale to je vždy chlap. Nespíte, ja vám budem čítať. No, počúvam. Vy ste ženatý? Do toho. Ja by som si pre vás pripravil, alebo teda ja mám pre vás pripravené rôzne súťaže a spoločenské hry. A akože vážne, ono by to bolo veľmi zaujímavé, ale niektorých z nich chceme využiť ako inštruktorov pre kurzy, ktoré naše stredisko bude robiť pre potreby Slovenského ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže. Bude to ťažké. Práve som dostal otázku, prečo by som práve ja mal byť moderátorom Eurokriku. Dovoľte, aby som sa na to spýtal moje vlastné manželky. Zuzka, prečo by som práve ja mal byť moderátorom Eurokriku? Myslím si, že si ten najvhodnejší, pretože si jediný, ktorého poznám. Preto, lebo ja na vás zapôsobím ináč. Na vaše chuťové bunky, pretože výborne varím. A ja vám pripravím taký guláš z Eurokriku. Máte pred sebou nielen moderátorku, ale aj tanečnicu. To musíte posúdiť už vy. Ako pôsobím na vás. Ako Kašpirovský. No, tak nedá, to sa nedá. Ale ja sa to naozaj naučím. Nemyslíte si o mne, že to ja len teraz tak trepem? Myslím si, že by som plynule nadviazala na to, čo robil Andy s Romanom, keďže sú to moji dobrí kamaráti, aj som s ním robila aj tak. To čo bolo toto? Maria. Myslím si, že by to bolo celkom príjemné. No a okrem toho rada rozprávam. Väčšinou rozprávame a režisér nie a nie povedať stop. Neviem, či sa bojí. Ešte niečo by ste radi vedeli o mne? Môžem rozprávať veselo aj vážne. Takisto veľmi milujem študentov, veľmi milujem celý svet. A to je strašne dobre, keď vidíte tu v tom oku takú iskru, že záujem, poďme, už. A okrem toho, ak tomu prirátame sympatie, moju krásnu vizáž, je to jasné. Priznám sa, rozmýšľala som nad tým aj ja. Pobývam asi toľko. Jednoducho chcem. Chcem. Bo je to veľmi mladý materiál, žhavý do roboty. Jej. Preboha, prečo Fialová si tu na prečo? Ty chceš byť moderátorkou toho Eurokriku. Mám pocit, že by som sa tu hodila. Môže? Aká som, taká som. Som taká, aká som. Som jednoducho žena. Som dobrý aj inde, ale o tom by hovorili iní ľudia. A
Myslím, že to je tá poloha, ktorá by mi strašne vyhovovala. O tom by mal byť Eurokrik. Málo ktorý z uchádzačov televízneho moderátorstva si vlastne uvedomuje, že si koleduje o celoživotný handicap. Totiž s jednou rukou natrvalo pripútanou k mikrofónu sa aj tie na pohľad najjednoduchšie veci stávajú neprekonateľnou prekážkou. Strany sú ako keby prilepené. Nevadí, no, že tie noviny tak či tak použijem na zemiaky, keď budem strúhať. Však čo? Alebo prípadne vyžehlím. No. Ono to je pokrčené to, ale mne to nevadí. Ja teraz prežívam skutočné šťastie. Pozrieme sa, čo je na druhej strane. Priatelia, je to bomba. To mi pomôže v tejto situácii však. Niekto mi tu chýba. Listovať noviny s jednou rukou je dosť zložité. No to nemám natvičené proste. No, dobré. Nejde to. A teraz už neviem naozaj ako, lebo mi to spadne. Správny moderátor zvládne situáciu a jednou voľnou rukou, v ktorej práve nedrží mikrofón. Andy, klobása. Aj, díky. No, Roman, prečo si mi doniesol iba jednu tácku? Na čo sú ti dve? No, lebo pozri, Roman, keď teraz takto ja chytím tú klobásu a do nej zakusnem, tak ťa celého ostriekam, to chceš? No, to nechcem, a čo teraz? No, tak ešte šťastie, že ja mám druhú tácku. Podrž mikrofón. Pozri, keď nechceš, aby ten človek, ktorý je oproti tebe, keď ješ klobásu, bol ostriekaný, tak zoberieš takúto tácku, takto v nej urobíš otvor, tak, cez ten otvor tam vopcháš klobásku, takto, vidíš? A teraz môžeš kľudne odtiaľ to vlastne kúsať, pozri, môžeš kľudne takto stáť, aha. No. Si ostriekaný? Ja nie. No, ja som, to je síce pravda, ale ten druhý ostane čistý, takže vážený pri jedení klobásky, nezabudnite si vypýtať dve tácky. Dobrú chuť. Už mám. Cítiť sa do kože niekoho iného je tá časť moderátorstva, ktorá si vyžaduje aj troška toho hereckého umenia. No a teraz si skúsme predstaviť, aké novoročné predsavzatia by si mohli dať dvojica typu Noga skrúcený. Alebo Erika Vincovreková, pán premiér Mečiar, Polák starší, Polák mladší, Kremienok a Chocholúšik. Ja by som konkurs nechcel robiť. No a teraz pri tejto úlohe, pri tejto disciplíne vyjde na povrch aj samotná fantázia. A to aj v prípade, že si niekto vystačí celkom sám. Akože ja som satinský, hej? Takže akože schudnem. Akože...